Zdravím všetkých. Mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o mobilný telefón Lenovo, modelové označenie P782VE. Je to 8 jadro s 2 gigovou rámkou, uhlopriečka displeje 4,7 palca. Môžeme si pozrieť, ako to vyzerá s procesorom. Vidíme, že je tu od jadra 0 až po jadro 7. Pri bežnom používaní sú zapnuté dve jadrá, taktované na 1,5 GHz. Pokiaľ je telefón v nečinnosti, tak väčšinou pracuje jedno jadro. Môžeme si pozrieť ďalšie informácie systému. Tu vidíme modelové označenie. Android je tam 442. Rozlíšenie displeje 720x1280. Hustota pixelov 320, pamäť RAM 2 GB, vnútorná pamäť 4 GB. Batéria je tam 2200 mAh. Môžeme si pozrieť telefón, ako vyzerá. Z prednej časti sme videli, na displeji stále fólia. Na pravom boku je tlačítko zapínania, vypínania. Nad ním máme regulátor hlasitosti. Z vrchu je port nabíjania a jack pre 3,5 mm vstupná sluchátka. Zadná strana 6 megapixelový fotoaparát s prisvetľovacou diódou. Tu na spodnej časti je hlasitý reproduktor. Na spodnej strane je len mikrofón. A to presne tu. Neviem, či to je tam dobre vidieť. Skúsim to zaostriť. Môžeme si zapnúť telefón. Skúsime si spustiť nejakú hru, ktorú som sem nainštaloval. Bad Piggies. Keď bolo pekne vidieť, ako zvláda hru. Kým sa spustí hra, poviem, čo mám všetko telefónu, aké je tam príslušenstvo. Čiže krabička k telefónu je takáto fólia ochranná, sluchátka, dátový a nabíjací kábel, cestovná nabíjačka, takáto čítačka, microSD kariet, malé dotykové pero a je to také flipové púzdro, ktoré v podstate chráni telefón. Do toho flipového púzdra môžeme takto vložiť telefón. A telefón je v podstate chránený. Telefón si vyberiem. Môžeme skúsiť spustiť hru.
Takže toľko v krátkosti o telefóne. Kto by mal záujem, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.